Ďalší fanúšik. Aké sú vaše pocity, pane, naozaj? Vyjadrite svoje pocity po tomto preteku. Bez komentára, naozaj úplne. Bez komentára. Badateľná únava realizačného tímu, ktorý je smedný a konzumuje sneh mrazený. No, ako je to tak? Dobre. Ďakujeme vám. Ale dobre máš háro, kámo. Naozaj. Ty emák skurvený. Neymar? Emák vyjebaný. To je koň Neymar. Ty si úplný kokot. Neymarov koň. Neymarov koň. Ty si úplný emák, naozaj. Pozrite sa na ten strich. Ako... Ty kokot. Tak zle som to nemyslel asi. Zadu si neohoril 2 týždne. Aha, láska. Konská láska. Používa farbu ako Neymar da Silva. Ale už idú. No, tu sú oni. To sú oni. Ide na to, počkaj. Čau. Čau, kamarát. Aha. Čau. Počkaj, prídu. To je zám. Drakobíci. Ten si oči. Poď tie oči. Také má kon. Poď tie oči. Emáci skurvení. Počkaj. Toto je žena, pozri sa ako učí sana, aha. Zdravím, takto si... Aha, a ďalší dvaja to sú moji. Poďme na to. Takto si kopytom, vieš, Poďme prehoňa vlasy. na to, naozaj. No teraz to. Poď